Cześć, witam Was u nowego videa. Dneska idziemy do Bardiova. Prvé pojeme do Svidníka, tam zajazdíme tak na hoďku, skate, možno, že ešte pojeme na nejaký street. A potom pojedeme na aute s Marekom, shoutout Marekovi, že nás zoberie jeho oco na aute. Pojede aj Paťo, aj Dano, takže sa teším. Aj Artem by mal dojsť na vlaku z Prešova, takže to bude banger. Ešte aj z Bardiova prídu. Takže sa vidíme vo Svidníku. Už sme vo Svidníku. Idem sa rozjazdiť. Dáme si schody. Bárko. Yes. Na prvú. Degrep. Skúsim W. Skéči. Ešte raz. Yes, queen. Fuuu. Yes. Yes, už sme v Bardiove. Yes, už sme v Bardiove. No, už sme tu. Idem sa rozjazdiť. Yes. Idem teraz zajazdiť dačo na rajo. Tak to bola sketch jak. Ešte raz. Yes, to bolo lepšie. Sketch strašný. Ale na prvú. Yes. Neče. Ne, ty kok. Ide Artem, vyprivaňte. Yes, pekne. Dobre. Ale nemôžem ísť finger whip, lebo mám mudrinu na prsten. No, nie. Mhm. No, takže... Dobre. Na prvú. Ty si pipik. Len na zem, na potom. Ja to tu
odišli z Bardejova. Už som teraz vo Sviniku, ale ešte dačo tu pojazdíme, takže super. Mega dobre bolo v Bardejove, nejaké nové tričky. Fajne, fajne bolo, len horúco strašne sme boli unavení už potom. Kokos. Ja už som prišiel domov, mega dobrý trip to bol. Ešte raz díky Marekovi, že sme mohli ísť s ním na aute, lebo inak by som tam ani neišiel. Fajne bolo, nejaké nové tričky, dobre počasie vyšlo, to bolo fakt že super. Potom sme ešte kus jazdili vo Sviniku, fakt super čas to bol. Takže ak sa ti video páčilo, daj like, odber so zvončekom, daj tam koment nejaký. A vidíme sa v novom videu. Servus.